Milí obyvatelia Banskobystrického samosprávneho kraja, ale aj samozrejme môžu aj ostatní, dovoľte, aby som vás pozval na Ekotop film, ktorý začína 26. alebo končí 30. septembra tu v Banskej Bystrici. Som rád, že sme hrdým partnerom Ekotop filmu. Pre mňa je veľmi dôležité, ako životné prostredie sme si naozaj vylepšili. Patrí sa to a cítime to všetci. Téma bude konzum. Teším sa, že sa znovu stretneme.